November 2013, sme pred Národnou radou Slovenskej republiky. Vrcholí protestné zhromaždenie neštátnych poskytovateľov sociálnych služieb. Patrí sem aj Slovenská katolícka charita a celý rad ďalších zariadení na súkromnej báze. Štátnych zamestnancov tu nehľadajte. Čierny Peter ostal v rukách súkromníkov. Viacerým takýmto zariadeniam hrozí zánik alebo podstatné obmedzenie ich pôsobnosti. Každý občan má právo dostať sociálnu službu za rovnakých podmienok. Nie len vtedy, keď má vysoký príjem, alebo keď je známy niekoho vysoko postaveného. Na konci, kto rozhoduje, sú peniaze a moc. A voči tomuto sa potrebujeme postaviť, voči tomuto sa potrebujeme ohradiť, aby naši klienti mohli žiť dôstojne, ako sa patrí v civilizovanej a demokratickej spoločnosti. Deliacia čiara teda padla medzi súkromníkov a tých, ktorí patria pod obce, mestá či vyššie územné celky. V skratke, verejní poskytovatelia tých istých služieb. Máme rovnaké odvody, za celý život sme pracovali, tak prečo nie všetci majú rovnaké právo? Už sme počúvali, každá vláda, ktorá tu bola, ja nevidím ani ľavú, ani pravú, každá vláda sľubovala áno s rovnoprávnym veľa. Zhrňme si to. Napríklad samospráva môže registrovať poskytovateľov sociálnych služieb. Súčasne posudzuje odkázanosť občanov. Samozrejme, rozdeľuje verejné zdroje. Kontroluje poskytovanie sociálnych služieb. Aby toho nebolo dosť, môže riešiť registráciu súkromných poskytovateľov a napokon sama môže sociálne služby poskytovať. Hádajte, čo štát v tejto oblasti dovolil súkromníkom. V deň protestu zasadali politici s cieľom nastoliť spravodlivé pravidlá pre financovanie verejných i súkromných poskytovateľov sociálnych služieb. Pomoc prisľúbilo aj Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Oproti roku 2013 zvýšime prísun peňazí zo štátneho rozpočtu do sociálnych služieb o 20 miliónov eur oproti 52 miliónom eur, ktorý je dnes. Môžeme konštatovať, že každoročne sa zvyšuje participácia štátu na financovaní tak verejných, ako aj neverejných poskytovateľov. Nuž a čo sa zmenilo s odstupom jedného roka? Štát síce vyplatil sľúbenú dotáciu, systémová zmena k lepšiemu však nenastala. Viacerí aktéri protestu z roku 2013 sa zhruba po roku znova stretli na konferencii v Bratislave. Ich zámerom bolo poukázať na zásadné rozdiely v prístupe k financovaniu sociálnych služieb. Pýtame sa teda, potrebuje nás spoločnosť? Keď na jednej strane verejní poskytovatelia vykazujú, že v poradovníkoch na prijatie sú tisíce odkazaných ľudí, kde majú nárok od prvého dňa poskytovania sociálnych služieb na dotované ceny a neverejní poskytovatelia vykazujú prázdne lôžka, lebo majú dvojnásobne vyššie ceny z hľadiska postavenia financovania sociálnych služieb. Potom ten klient, my sme nútení od neho brať plnú cenu a ten klient stojí pred rozhodnutím, buď to vám zaplatím plnú cenu, alebo idem niekde inde, alebo nemám poskytnutú službu. To je to, čo sa umriem deje. Doma. Zlyhávanie systému sa prejavuje napríklad v upadajúcej domácej opatrovateľskej starostlivosti. Je to pritom vysoko humánny a efektívny spôsob starostlivosti o seniorov. Výraznú podporu má vo vyspelých krajinách. Na Slovensku však prostriedky určené na takúto starostlivosť pod riadením samosprávy väčšinou končia kto vie kde. Zhruba zo 3,5 tisíca miest a obcí na Slovensku asi len tretina opatrovateľskú službu poskytuje, napriek tomu, že to je ich originálna kompetencia a mali by ju poskytovať všetci. Veľa žien a dokonca aj mužov chodí opatrovať starších a odkázaných ľudí do zahraničia, pretože táto práca u nás nie je docenená. A už vôbec sa nemyslí na to, že mnohí starí odkázaní ľudia by mohli dožiť svoj život v kruhu svojej rodiny, keby
tie opatrovateľské služby mohli vykonávať rodinní príslušníci a dostávali by za to patričnú odmenu. Samosprávy prestali zazmluvňovať klientov a vlastne neexistuje zákonný postih alebo niečo v zákone, o čo by sme sa mohli ako neverejní poskytovatelia opierať, že samospráva je povinná v istej lehote zabezpečiť alebo poskytnúť sociálnu službu. Takže neexistuje lehota, do ktorej by bola samospráva povinná toho občana poriešiť. Takže neriešia. Spoločný problém sú zle nastavené pravidlá pre verejných a pre neverejných poskytovateľov. Sú rôzne pravidlá, zákon to umožňuje, aj medzi jednotlivými vyššími územnými celkami, ktoré nastavujú svoje interné pravidlá v rámci zákona aj nad rámec tohto zákona. Tak potom kde je tá spravodlivosť? Ak zákon o sociálnych službách v paragrafe 5 hovorí, že zaručuje sa zásada rovnosti, tak potom aká je to rovnosť? Dávame to do zákona preto, aby sme sa ukázali dobrí pred Európskou úniou, lebo sme to dali do zákona, ale v skutočnosti to nenaplňame? Nuž a aký je záver? Opatrenia zo strany štátu v tejto oblasti majú aj po roku ďaleko k účelnej systémovej zmene. Pripomínajú skôr opatrné hasenie požiaru, pričom neustále vznikajú nové a nové ohniská neriešených problémov. Štát predovšetkým stále ponecháva verejným poskytovateľom sociálnych služieb široký a ľahko zneužiteľný priestor na manipuláciu s verejnými zdrojmi. Deformujú sa tým pravidlá objektívnej hospodárskej súťaže. Najhumánnejší spôsob starostlivosti o seniorov, ktorým je ich ponechanie v domácom prostredí, nedosahuje ani zlomok požadovanej úrovne. Často spomínaný zámer vytvárať sociálne spravodlivejšiu spoločnosť napriek nemalým dotáciám stále zlyháva. Spoločenský tlak na systémové riešenie problému vytvárajú súkromníci, vrátane Slovenskej katolíckej charity. Dokumentuje to aj spomínaná konferencia, ktorej cieľom bolo vniesť svetlo do financovania sociálnych služieb. Nesúhlasíme s tvrdením, že by ministerstvo v oblasti sociálnych služieb podcenilo akúkoľvek komunikáciu s odbornou verejnosťou. Žiaľ, tých konferencií a podobných fór a pozvánok je toľko, že z času na čas sa stáva, že sa nemôže zúčastniť ani minister, ani príslušný štátny tajomník, ktorý v prípade ministerstvo zastupuje buď generálny riaditeľ alebo generálna riaditeľka danej sekcie alebo riaditeľia vecných odborov. Je však príznačné, že tu chýbali minister i štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Mali údajne iné povinnosti.